Bože, moji milí, práve idem zo špitála. Ale aj napriek tomu pozdravujem všetkých milovníkov dychovej hudby ako strýco Izidor. Bože, prežil som toho Silvestra. Ľudia moji, reku ako vdovec, chcel som vykročiť už vo dvojici do toho nového roku. Idem do susednej dediny, tam je muzika. Počul som, vlčovánka tam hrá. Hýbaj, Izidor, oláku dovicu tam chytíš. Prídem, Bože, vidím, tam jedna sedí, ona na mňa kuká, ja po nej pozerám. Taká telepatia nastala, reku, Izidor, hýbaj, tá bude s tebou tancovať. Prídem k nej, reku, prosím vás, miem prosiť. Ona na mňa úsmev, ja by som vám mala, ale vy ste strašne maličký. Maličký, staňte, aká ste. Ľudia moji, a to keď som povedal, tá keď začala dvíhať svoju kostru, tak som bol ak pod Eiffelovou vežou. 2 metre ženská proti mne a 5 na mňa. Sadnú platín a ona, ha, Gazember, ja od Košic a ty prvý, čo ma volá na parket. Bože, ľudia, ona krok, ja za ňou 2. Reku, až bude vlčovánka hrať polku, 4 a 2 dáko to obskáčem. Ona vyťahla 100, jak Guturek zbadal, kukov na koláča, hneď bol čarda. No ja som cúvol, lebo čardáš, reku, Izidor, 4 na 4, prevčasu jeme. Ľudia, jak si tá na mňa z vrchu ruky pustila, jak pes, keď sa na bránu štverá. A hovorí mi, chyzma, Gazember, no dehu chytíš. Zniže pása, zvyše koliena, reku, hraj, kapela. Joj, Bože, jak začali hrať tá východňarka do rytmu. Tak začala tancovať. Ľudia, ak ma zasiahla do spodnej časti brucha, len za každým ma tak, keď mi prišla, ale však to poznáte, keď krava tela ti nepojaví. A ja som sa nedal. Chlapi, ja som nosom brngal, pokiaľ som dočiahol. Medzi tým ma 5 káma. Hej, reku! A ona hovorí, nebrngaj, lebo ma to dráždi. Reku, však aj mňa, môžem kýchnuť. A ona kýchnu, ale bez následkov. Bože, horký, že bez následkov. Chlapi, ráno bolesť veľká. Izidor, roky máš, Boh vie, čo ti tá dorobila. Hýbaj doktorovi. Ľudia, ja vám idem doktorovi. Ozaj viete, aký je doktor? Mladá pani, taký istý človek, ako každý jeden z nás, lenže doktorovi v rámci zamestnania môžete vyplaziť jazyk. Alebo ukázať inú časť tela. No ja vám prídem do tej čakárni, Bože, a náš doktor, keď ma videl, hovorí, Izidor, do nášho špitála ťa nedám, keď ťa ten spodok bolí. A kde prosím? Zobral taký lístok a napísal, doporučujem GIT Bratislava Bezručová 5. Bože, domov prídem, sa pýtajú, a kde vás poslal Izidor, doktor? No GIT mi napísal. GIT? Našak to ste mali ísť klenárom, nie doktorovi. Hovorím, toto není GIT ako tmel. A kde vás budú gitovať? Pre šporku v Bratislave. Bože, však ste sa rok neumývali, musíme vás vypucúvať, aby ste tam nesmrdeli. Ľudia, vyumývali ma doma, nachystali ma do vlaku na štácii a povedali, Izidor, hýbajte do tej Bratislavy a šťastlivo sa vráť. No prídem na Bezručku, do čakárne a tam starka ľavej ruke, jeden myžom pravej, na chrbte mala jeden. Reku, no Mária, my sme toľko vypili, a čo, ja čil doktorovi donesiem. Tak sa pýtam, starka, a to vínka nie sú, alebo slivovičky? Ale nedrízgajú. Tak čo tam majú?
NN mi predpísali, aby som za 3 týdne doniesla moč ukázať, tak ich ho prepitujem, nesiem na kukajú. No, ja vám vojdem do ambulancia, tam doktorka, a hneď na mňa. Gazda, pijete? Pijem, práve idem z vlaku, môžu naliať. A ona, ja sa vás k anamnéze pýtam, či pijete. No, s anamnézou som nepev, ale s Gizelou sme sa napili, pani doktorka. Ona hovorí, budete u nás hospitalizovaní. A mňa vám tam položili o 8, prišla taká šarmantná sestrička. Je tu pacient Izidor? Prosím, poďte so mňou, čo by nie. Ha! Chlapi, idem vám s ňou, reku, do kancelárne, sestrička. Ale nie, idem na WC. Na WC? A však keď sa ich chce, tak na čo mňa volajú? No len poďte, poďte, poďte. Ale veď vy ste žena, ja chlap, ja dočkám. Ona, ideme spolu. Keď v Bratislave taký bontón, ideme. Ľudia, ja vojdem na WC a ona do prípravovne. A hneď takú hadičku s ampulkou. Poďte sem, poďte sem. A i reku, tam sa pripravím, tam odskočím na hotovo. Idem. Chlapi, ja vám vojdem do prípravovne a tá na mňa hneď. Izidor, dajte do legate. Ja? Dajte vy prvá. Reku, a z jakých dôvodov? Ráno budete mať histografiu, potrebujem vás trocha vypláchnuť. No mňa ty pláchať nebudeš. Nedáte do legate? Nedám. Ľudia, buchla dvere, nehala ma prípravovni samého. O 5 minút počujem po chodbe. Hlavná sestra, ak ide, az už mindenekit Irena. Ja by hoď ľúbila vidieť, ktorý Gazember nedá pred tebou gaťu dole. Ľudia, hlavná sestra od Galanty. Jak sa otvorili dvere, prípravovni ostalo tma. No Ružičková po... Ja som cúvol. A ona hovorí, Irena, ve to nie, chlap, to kiči, chlap. Ja mu chytím krky a ty mu to tam navlečeš. Ľudia, jak tá roztiahla klepetá. Mne šlahla hlavu medzi kolená, mne v lufte padli gate dole. Poslali ma na urologické oddelenie, naproti bola gynekológia. Ja vám čakám na tej urológii. Naraz druhého boku počujem, Izidor! Reku, jej, suseda, čo tu robíš? Bože, však ste kosť a koža, čo vám tu robia? Gitujú, gitujú, moja suseda. A ty čo, ja som 9. mesiaci a pozvali ma na prehliadku. A u nás nedostať kakavo. Nechytíte mi plac, ja si odskočím na kakavo. Mne je jedno, suseda, kde ja budem stáť, keď som nerárnon. Hýbaj si ti kakavo kúpiť, len som sa presunul na gynekologického a čakám. Čakám, Bože, prišiel na susedu rad a susedy nide. Sestrička otvorí dvere a doktor zahlási, ďalšia mamička, tak som vojšol. Ani nekúkol na mňa, len sa opýtal, tak mamička, ktorom mesiaci sme? A ja jemu 11. pán doktor na Martina a porazilo ho. Hehehe, moji zlatí.